Mám peniaze vo VUB banke, čiže môžem poprosiť, aby vo VUB banke sa našiel statočný človek a odhalil moje konto. Nebudem namietať, nebudem sa sťažovať nikde na žiadnej polícii. Nebudem chcieť žiadne vyšetrovacie komisie. Lebo tie peniaze som si zarobil čestne, poctivo a mám daňové priznania, ktorými môžem potvrdiť, odkiaľ tie peniaze mám. A veľká väčšina z vás, čo ste tu, je taká istá. Tak sa nebojme, nerezignujme. Teraz natáčame s Marianou Čengel-Solčanskou film, ktorý sa volá Únos. Sú to udalosti spred 20 rokov. Sú to udalosti, o ktorých sa nesmelo kedysi hovoriť, alebo boli perzekuovaní ľudia, dokonca hrdina, pán Remiáš, doplatil na to životom. Nesmelo sa o týchto veciach vôbec hovoriť. A teraz sa dejú zase také veci, o ktorých sa nesmie hovoriť a o 20 rokov budeme zase točiť nejaký film a budeme hovoriť, že aha, to sa vtedy dialo a my sme sa proti tomu neohlásili. Ohlasujme sa, nebojme sa. Ja viem, že spravodajské služby, že tajná polícia, že prokuratúra a celá mašinéria justície, že je veľmi silná a kto má moc v tomto štáte, kto zvíťazil vo voľbách, alebo kto zostavil koalície aj za každú cenu, len aby tu bola kvázi politická stabilita, že ten nás drží v šachu. Ale nenechajme sa držať v šachu. Ohlasujme sa. Nebojme sa. Držím nám všetkým palce. Ďakujem pekne. Ďakujem Jánovi Grešovi. Ja to tu budem dneska moderovať. To som vám na začiatku nepovedal, tak preto ma tu uvidíte trošku častejšie. Keby sme vedeli, že bude tak horúco, tak natočíme tribúnu tamtým smerom, tak budem sa snažiť hovoriť aj tým smerom do tieňa, lebo úplne chápem, že kto by dneska nebol najradšej v tieni. Vážení občania, pamätajte sa na tú vetu, ktorá stála jedného muža, alebo pomohla jednému mužovi, veľmi vplyvnému a veľmi dôležitému politickému pádu. Vyhraj voľby a môžeš všetko. Táto veta symbolizuje spôsob, akým táto vláda, aj tá predchádzajúca vláda, narába a zachádza s mocou. A práve proti tomu sa treba postaviť. Teraz sa vám prihovorí Robo Mikla, hudobník. Ďakujem krásne, priateľe. Ak sa niekto teraz pozeráte s otáznikom v očiach, že čo tu vláda práve tento človek, tak možno zaujímavým pohľadom a zaujímavou pozíciou v mojom prípade bude práve to, že spoločnosť ma pozná z istého času ako, nazvime to, problematickú bytosť alebo problémovú osobu. A ja som prijal pozvanie povedať tu pár slov z jedného jediného titulu, a to z takého, že v časoch, kedy ja som vyrábal problémy jak na bežiacom páse, nebol žiadny problém s tým, že moje problémy, ktoré som vyrobil, boli okamžite odhalené, vyriešené, posúdené a odsúdené. Či už spoločnosťou, alebo zákonom. Pretože tými hlúpými prešlapmi, ktoré sa mi stávali, som prekračoval zákon. A ja sa 13 rokov na to pýtam, žijúc v tejto krajine, lebo tu chcem žiť, že prečo dnes väčšie problémy, viac viditeľných, významnejších ľudí, ktorým sme dokonca zverili svoju dôveru, aby nám vládli, aby nás zastupovali, aby riešili do istej miery naše životy. Prečo problémy, ktoré oni vyrábajú, nevieme dopátrať, nevieme vyšetriť. Často spomínam na Facebooku kauza Gorila a ďalšie, ktoré potom nasledovali, a vlastne nič sa neudialo, a mňa to ako mladého človeka, ktorý skutočne tu chce žiť, trápi. Je takisto známe, že som bol v zahraničí dlhšiu dobu, ja som si spravil také drobné poznámky, lebo ma napadalo strašne veľa vecí. A som to aj z toho dôvodu, že už vo mne rezignovala aj tá posledná štipka rezignácie, ktorou som istú dobu trpel, a tým, že publikujem na sociálnu sieť názory,
tak som si povedal, že chcem prísť a chcem vám povedať napríklad aj o tomto. Keď som bol v zahraničí, zvykol som cez internet počúvať slovenské rádia a jedného dňa taká kauza bola, že správy, v ktorých hovorili o tom, že na benzínke zadržali dílerov s 3 kilami heroínu za 2 milióny eur. No ale som popri tom niečo robil a už som hluk bol vôkol mňa, tak som nestihol dopočúvať, len som zachytil tú informáciu, že vlastne nečinnosťou sudcu sa nič neudialo ďalšie. A toto je niečo podobné, čo sa deje aj v súčasnosti, nečinnosť policie, nečinnosť súdov, nečinnosť nejakých vyšetrovacích komisí nezávislých. No a si hovorím, že chcem vedieť, čo sa tam vlastne udialo. Tak sekundičku, dostaneme sa. No a potom si tak hovorím, že nájdem to. Tak som hodil do Google, že nečinnosť súdov na Slovensku. Halba veci, to som si vykopíroval, že vyšetrovali, zvyčajne dostali nejaké disciplinárne opatrenia títo sudcovia, zobrali im osobné ohodnotenie na 5 mesiacov. Ja si tak vravím, že to bude nejakých koľko, pár stoviek, dobre, keby tisícov, oproti úplatku, ktorý možno zobrali za to, že vykonali pre niekoho to, že zavreli oči a nič sa nedialo. Toto je vec, ktorá mňa trápi v spoločnosti najviac, že skrátka kauzy, situácie, problémy, ktoré nás trápia, ktoré vidíme, proste oka to mi niekto predo mňa sa postaví a povie mi, že tých 100 eur, ktoré pred chvíľou boli na stole, tam nikdy neboli. A ja som ich 5 minút predtým tam videl, hovorím v príkladoch. A tento človek mi klame a nejaký ďalší systém ho ešte drží. Vyšší systém, ktorý je nado mnou a ktorý mňa potom perzekuje za to, že niekde prekročím rýchlosť a podobne. Viete, napadajú ma potom až také rebelské myšlienky, že neplatiť pokuty a neplatiť dane a podobne, ale jasné, že to je nemysliteľné, lebo automaticky by celá spoločnosť padala na hubu potom na iných veciach. Len sa tak zamýšľam nad tým, že kam to proste celé smeruje a chcem vyzvať úplne k tomu istému, k čomu vyzývali moji kolegovia predo mnou. Nebojme sa rozprávať nahlas o veciach, ale nielen na Facebooku, keď sa dejú protesty. Ja rozmýšľam nad tým, aj som sa pýtal pána Kaňika, že aká je vlastne možnosť, a pýtal som sa to viacerých ľudí, ktorí buď študovali právo alebo politológiu, aká je vlastne možnosť na zmenu systému momentálne pri tom, že máme parlament a ten parlament musí niečo odsúhlasiť. A on neodsúhlasí niečo, čo nechce. Napríklad výrazné skrátenie poslaneckej imunity, prešetrovanie pôvodu majetku ľudí, ktorí majú veľa. Trápi ma skrátka to, že systém dáva ďalej nažratým a ožobračuje žobrákov v úvodzovkách. Lebo robíme na systém, kde potom niekto skrátka príde k niečomu spôsobom, aký ja neviem prečo, veď sú to naši volení zástupcovia, to je poslanie. To nie je to, že my sme mu dali, že chod zarábať teraz veľké peniaze a vládni nám. To je o tom, že potrebujem skrze niekoho nado mnou ešte ďalej niekoho, kto hore vytvorí pre mňa podmienky, aby som mohol dobre žiť, aby som mohol podnikať, aby som mohol prosperovať skrátka. A títo ľudia začínajú mať pocit, že sa tomu až natoľko nevenujú a venujú sa iným veciam, svojim veciam. A občas mám pocit, že, a teraz, aby som sa nepomýlil, ale myslím, že to bolo v Rumunsku tak jeden čas, že už bola tá miera korupcie a toho, tej drzej arogancie moci tak vysoká, že to tam mám pocit, že nedopadlo moc dobre. A toto by som nerád zažil na krásnom malom Slovensku. Na záver by som povedal ale jednu veľmi pozitívnu myšlienku. Vidím v očiach ľudí a hlavne na koncertoch, v mysliach mladých vnímam, že ľudia na toto reflektujú a začínajú ináč rozmýšľať. Takže ja sa teším veľmi na to, keď sa prebudíme a začneme úplne sami od seba s tým, že pôjdeme voliť, budeme aktívni v tom živote jeden voči druhému a budeme sa veľmi vážne zamýšľať nad tým, kto nám vládne, čo tvrdí, čo na druhej strane robí a že nájdeme nejaký spôsob, ako týmto ľuďom pozerať na prsty, či tam bude kdokoľvek, či tam bude niekto, koho mám rád, alebo niekto, koho proste nemám rád, pretože človek. Ale aby sme mali šancu.
skončili. Ďakujem veľmi pekne. Krásny deň. Zišli sme sa tu aj preto, že jeden človek, ktorý sa volá Bašternák, vytiahol zo štátneho rozpočtu počas relatívne krátkej doby 16 miliónov eur. Nezaplatil, jeho firmy nezaplatili skoro nič, väčšinou boli v strate, ale vytiahol z peňazí, ktoré mohli byť použité na mnoho iných vecí, 16 miliónov eur. Predstavte si situáciu v zdravotníctve. Všetci veľmi dobre viete, o akej situácii sa nachádza. Ako veľmi by tieto peniaze pomohli. A ja som rád, že môžem na tribúne uvítať zástupcu práve z tohto sektora, profesora Tibora Šagáta. Tak položme si takú jednoduchú otázku, prečo Tibor Šagát sem prišiel dnes vystupovať? Nemá inú prácu, nemá nejaké iné záľuby? Tento pán pred chvíľou povedal, že v novembri 1989 sme sem chodili hoci bol mráz. Dnes je, a môžeme sa vyhovoriť, že dnes je teplo, ale prišiel som sem a teda odpovedám, pretože si spomínam na november 89, keď sme si mysleli, že máme vybojovanú slobodu. Ale ono sa to ukazuje, že tá sloboda to je veľmi, veľmi chatrná kvetinka, ktorú treba neustále polievať, ošetrovať, pestovať. A dnes musím povedať, žiaľ Bohu, že ten vývoj, ktorý tu sa udial v zdravotníctve, kde tu som vystupoval proti, aby sa zrušilo štátne sanatórium, tak dnes štátny monopol, ktorý sme zrušili, postupne nahradzuje privátny monopol. Skúste pochodiť ambulancie a skúste sa tam niekde posadiť a uvidíte, ako to funguje. To, čo tu bolo povedané, peňazí je dosť, sú na nesprávnom mieste. A je na nás, aby sme si slobodu, právo kontrolovať, nenechali vziať. Samozrejme, že ja v mojom veku tu môžem prísť len apelovať a no povedzme, keby som chcel sa tu nejak tak trošku dostať do nejakého dobrého svetla, že ukázať občiansku odvahu. A to je mal odvahu. No, ja myslím, že to je povinnosť. Povedať svoj názor po tom, čo sme tu prežili, je našou povinnosťou. Samozrejme, že môžu byť rôzne obstrukcie, rôzne problémy, pre ktoré nemôžeme niekedy povedať názor. Ale povedzme ho vždy slušne, správny čas na správnom mieste. Toto námestie je svedkom toho, že tu bolo plno pekných myšlienok. Urobte koridor pre myšlienky, pre slobodu a pre demokraciu. Ďakujem. Mnohokrát sa povie, že tých politikov, ktorí boli dlho v Národnej rade, je už dosť. A úplne tomu rozumiem. Nové tváre sú strašne potrebné. Tak by som bol rád, keby bol strašne veľa mladých ľudí, ktorí chcú ísť do politiky, pretože aj keď politika na Slovensku, v našej spoločnosti získala veľmi zlé meno, treba si uvedomiť jednu základnú vec. Bez politiky nezmeníte nič. Všetky zákony musia byť schválené najprv v parlamente. A podľa toho, kto tam sedí, podľa toho tie zákony vyzerajú. A parlament je zrkadlo národa. Takže som rád, že teraz môžem uvítať na tribúne zástupcu práve tej mladej generácie. Zástupcu občiansko-demokratickej mládeže Denisa Cádera. Priatelia, máme 23 rokov samostatného Slovenska. Za 23 rokov sme boli zvyknutí na kauzy, na tety Janky, na dodatky ku zmluvám, na predražené tendre. Ja sa pýtam, dokedy? Dokedy chceme tolerovať kradnutie peňazí, našich peňazí, daňových poplatníkov, pár vyvolenými hore pri bôriku? Dokedy budeme znášať, šúchať nohami a pozerať sa na to, ako našim vnúčatám, našim deťom, nám všetkým mizne tie peniaze pred očami? Ako ja sa pýtam, kandidoval som v komunálnych voľbách, kandidoval som aj v parlamentných voľbách, politika ma zaujíma, je to špinavé remeslo. Keď sa vás pýtam, kto z vás verí politikom? Kto z vás verí v politiku? Podľa mňa bude pár rúk hore, všetci, alebo väčšina neverí politikom. Prečo tomu je tak? No pretože tých pár ľudí sa tam nabalí a sú si rovní a rovnejší.
Podľa mňa tento zásadný problém je kritický a treba ho meniť. Treba ho meniť od základu. Ako sme si mohli všimnúť, ľudí iniciovali hore pri Bonaparte, dnes máme teplejšie, ale ja som naozaj veľmi rád za vašu účasť. Pretože každý jeden človek, ktorý má záujem, ktorého to pritiahlo, je dôležitý. Pretože my tvoríme tú spoločnosť, nie iba tých pár vyvolených hore. Veľmi rád by som povedal, že my mladí, ktorí sme tu, nebudeme chcieť zostávať na Slovensku, ktoré takto bude rozhodovať. S vládnou garnitúrou, ktorá je hore a ktorá sa nezaujíma o nás. Nezaujíma sa o prácu, nezaujíma sa o mladých ľudí. Vytvorenie firmy, vytvorenie malého podniku, katastrofa. Teraz som absolvoval proces, jednoducho odvodové zaťaženie. Dohodári musia platiť sociálne, akože kde sme. Keď sa pôjdem do zahraničia, tam to funguje absolútne inde. Vám vytvoria podmienky a pomaly vám dajú štátnu dotáciu a stimul, aby ste začali podnikať. U nás absolútny opak. Jednoducho, nepáči sa mi systém, ktorý tu je a kvôli tomu treba zmenu. A podľa mňa kauza Kali Bašternák, to je špička ľudovca. To, čo tu bolo doteraz, je obrovský balík. Povedzme jasné nie Kaliňákovi, jasné nie kauzám, ako boli teraz alebo doteraz. A správame spoločnosť lepšiu. Pre nás, nie pre pár vyvolených. Ďakujem pekne. Ja sa najprv obrátim zasa tuto naľavo k tým ľuďom, všetkým vám, ktorí ste tam pod stromami. Poďte sem, poďte bližšie, bude sa nám lepšie rozprávať, keď ja viem, že počujete, ale budeme tu vidieť sa navzájom lepšie, takže ešte raz vás pozývam pred toto pódium. My sme viackrát, keď sme túto akciu pripravovali, hovorili, spojme sily. Táto akcia a všetky akcie nech sú také, že každý, kto má čo povedať, každý, kto niekoho zastupuje, nejakú iniciatívu, politickú stranu alebo hnutie, má tu dvere otvorené. A teraz to priamo preukážeme a dokážeme, pretože vystúpi Attila Geňo, ktorý nebol s nami dohodnutý, ale prišiel a požiadal nás o možnosť vystúpiť na tejto tribúne. Takže nech sa páči. Ďakujem, som dajaký Attila z východu, priamo zo Žehni. Je pravda, že pán Kaliňák by nemal zastávať také miesta, ako zastáva teraz. Pýtate sa prečo? Myslím, že všetci viete. Keď Róm dačo robí, policajti sú hneď v osade. To sú malé ryby, ktoré hneď zatvárajú. Keď takto urobí, dajaká veľká ryba, ten zostáva na slobode a kryjeme to. Ja sa chcem spýtať, pán Kaliňák, jak ste vyšetril Vrbnicu? Takisto sa to snažíte zamiesť pod koberec? Keď bijú Rómov, tak to je nič. Ale keď idete zastávať veľkú rybu, kde pravdepodobne máte aj vy v tom palce, tak to len zamietate. Ďakujem. A ešte nakoniec by som chcel vyzvať všetkých Rómov, nech sa neboja, nielen Rómov, zjednoďme sa a uvidíte, že tá sila je obrovská. Nedá mi nepovedať aj tú jednu vec. Poslancov na Slovensku rómskych máme strašne veľa už teraz. A verím tomu, že keď spojíme sily, takže aj do vlády sa dostaneme, ale ku takej vláde, čo naozaj chce pomôcť všetkým. Ďakujem. Za pár dní sa Slovensko stane predsedajúcou krajinou Európskej únie. To je obrovská výzva, ktorá tu ešte nikdy nebola. Na Slovensko sa budú upierať zraky celej Európy. Ako sa s touto výzvou popasuje, ako bude reprezentovať celú Európsku úniu. A nám práve vo svetle týchto udalostí hrozí obrovský medzinárodný škandál. Hrozí nám obrovská blamáž. O ministrovi Kaliňákovi, ktorý obchoduje s človekom podozrivým z obrovských daňových podvodov, s ktorým s ním vlastní firmy, ako posledné udalosti ukazuje, nie je to ojedinelý prípad, ale je to len vrcholček ľadovca, ktorý sa vynoril nad hladinu, ale o tom sme už hovorili. Mnohí ale povedia, dobre, Kaliňák, treba odvolať a bude pokoj. Určite by to ukľudnilo situáciu a rozviazalo ruky vyšetrovateľom, aby sa ukázalo, ako to v skutočnosti je. A to je podľa mňa ten kameň úrazu, ktorý dnes bráni tomu, aby sa tak stalo.
Pretože keby sa tak stalo, tak by sa zrejme ukázalo aj o mnoho viac iných vecí. Mnohí si možno povedia, Robert Fico s tým nič nemá. Ale ja chcem poukázať teraz, skôr než uvediem ďalšieho rečníka, na jednu dôležitú súvislosť. Robert Fico, premiér tejto krajiny, ktorá ide predsedať Európskej únii, býva v byte tohto človeka, ktorý vytiahol zo štátneho rozpočtu pravdepodobne nelegálnym spôsobom 16 miliónov eur, postavil za to komplex Bonaparte, v ktorom Robert Fico býva, a on to považuje za normálne. Býva v byte, ktorý údajne má v prenajme. Ale pýtam sa, videl niekto nájomnú zmluvu na tento byt? Videl niekto platobný príkaz, ktorým Robert Fico uhrádza to neadekvátne nízke oproti tomu, čo užíva, ale predsa čo uhrádza toto nájomné? Nikto. Je plným právom verejnosti žiadať, aby premiér tejto krajiny dokázal, že naozaj býva v tomto byte v nájme. On to zatiaľ iba tvrdí. Aby preukázal platobné príkazy, ktorými uhradzal nájom. Aby ukázal verejnosti nájomnú zmluvu, ktorú má podpísanú. A keď to tak nie je, a ja si myslím, že to tak nie je, že to nevie preukázať, pretože tam nie je v nájme, pretože keď nepreukáže tieto veci, znamená to, že je vlastníkom a spoluvlastníkom a partnerom pána Baštrnáka. Že tento byt je podiel na koristi, podiel na zisku spoločnosti, ktoré pofidernými, pravdepodobne nelegálnymi aktivitami tunelujú štátny rozpočet. A takýto premiér vedie našu krajinu a takýto premiér by mal predsedať v rámci Európskej únie spolu so Slovenskom Európskej únii. Je to hanba, ktorá nám hrozí. A to najmenej, čo žiadame, je okamžité odstúpenie Roberta Kaliňáka. A teraz poprosím na pódium Igora Horňáka, IT odborníka. Dobrý deň. Ja vám nebudem rozprávať o IT. IT má síce povesť asi najskorumpovanejšieho biznisu v tejto krajine, ale to dnes nebude mojou témou, možno niekedy inokedy. Je teplo, čo? Ale verte, že nie je teplo len nám. Je teplo aj pánovi Kaliňákovi, ktorý sa chladí radšej lietadlom, ktoré kúpil za naše peniaze. Je teplo aj ostatným, lebo nevedia, čo s touto kauzou urobiť. A žiaľ, je teplo aj nám, pretože v tejto krajine sa vôbec nežije ľahko. Len sme si už ako si na to zvykli. Hovoriť zlodejovi, že prestaň kradnúť, je väčšinou hádzanie hrachu na stenu. Takisto gamblerovi, aby nechal tie automaty, sa málo kedy podarí. A preto hovoriť politikovi typu Kaliňák, že odstup, tak sa otrasie. Je mu to v zásade jedno. Je mu to jedno? Dokeď? Je mu to zatiaľ jedno, žiaľ. Ale sú okolo ľudia, ktorí tvoria koalíciu. Iste poznáte Luciu Žitňanskú. Lucia Žitňanská vo svojom živote sa snažila presadzovať zákon. Snažila sa tvoriť zákon. Snažila sa tvoriť zákon napríklad obchodných spoločností. Prijala veľmi kvalitný zákon, ktorý podporuje transparentnosť. Aj v IT my kontrolujeme každú zmluvu, ktorá sa zverejní, lebo vidíme, kto zase kde, koľko peňazí z tohto štátneho rozpočtu, respektíve z eurofondov, berie. A táto Lucia Žitňanská povedala vo svojom rozhovore pre denník N, že ja tiež neverím 12 miliónov kufríku. Ale hovorila, že loptička je na strane Smeru. A ja tvrdím, že nie je Lucia Žitňanská. Loptička je na vašej strane. Nebuďte spolupáchateľom. Poviem vám ďalší príbeh. Určite poznáte Františka Šebeja. František Šebej najviac rečí o euroatlantickej spolupráci, o európskych hodnotách, o modernej demokracii.
Ako môže tento človek sedieť a podporovať jednu vládu ako poslanec? Ako môže sedieť v takejto byzantskej spoločnosti putinovského zlodejského štátu? Predseda spoločnosti FAHEK Ivan Švejna, liberálny ekonom, hlása ideí slobodného podnikania, ale sedí za Most Híd v parlamente a podporuje vládu Roberta Fica. Čo si o to máme mysleť? Nebuď spolupáchateľom, Ivan. Predsa ty veríš niečo úplne iné? Alebo sa mýlime? A naposledy si dovolím prehovoriť, a vy budete veriť, pánovi Dankovi, predsedovi parlamentu. Urobili ste kus roboty, aby ste SNS z opileckého dobrodružstva pána Slotu zmenili na celkom kultivovanú stranu. Aspoň ju takú chcete mať? Odkazujete históriu vašej strany od 1871. Má byť založená na národných princípoch, na princípoch slobody, sebaurčenia, rozvoja tejto spoločnosti. Ako vy môžete tolerovať vašu účasť v takejto vláde, keď ste schopní pomaly dať vládu sám dokopy? Nebuďte spolupáchateľmi. Dnes som čítal taký článok zaujímavý, že vláda, respektíve éra Smeru končí. Éra Smeru končí, pretože nemá žiadnu ideu. Nikam nás neposúva. Budú to len ďalšie peniaze a budú pri moci možno dovtedy, kým sa minú eurofondy do roku 2020. Ale my strácame ďalšie 4 roky. Táto spoločnosť stráca ďalšie 4 roky. Nebuďte spolupáchateľmi. Ďakujem vám pekne. Naša spoločnosť sa skladá z ľudí rôznych názorov, rôznych pohľadov na vec, ale v našej spoločnosti by malo byť najviac slušných ľudí. Ľudí, ktorí si ctia zákon a ktorí vedia, že politika nesmie byť používaná na to, aby niekto nepatril pod zákon. Veď väčšina našej spoločnosti je kresťansky orientovaná. Väčšina našej spoločnosti, viac než 90% ľudí sa hrdo hlási k tomu, že verí v Boha. Mali by sme sa preto držať týchto hodnot, pretože k týmto hodnotám patrí úplne základné pravidlo chovať sa morálne. A ja som veľmi rád, že môžem uvítať na tribúne mladého kresťanského politika Milana Kabinu. Vítame, že som kresťanský politik, no v prvom rade som občan. V prvom rade som občan, ktorý chce vychovať deti v slušnej krajine. Som v prvom rade občan, ktorý chce svojmu synovi, keď ho vychová, povedať, že áno, stalo sa tu niečo zlé, ale boli sme na tribúne a ohradili sme sa proti tomu. A musím smutne konštatovať, že naozaj táto krajina je absurdista. Lebo je absurdné, že dnes tu musíme stáť v takejto záležitosti. Je absurdné, že tu musíme riešiť nejakého Kaliho, keď táto krajina potrebuje ekonomické riešenia, keď táto krajina potrebuje riešiť problémy, ktoré posunú túto krajinu ďalej. Viete, táto krajina má jednu neuveriteľnú schopnosť a to je schopnosť cestovať v čase. My sme sa posunuli 23 rokov dozadu, my sme sa posunuli na úroveň rozvojových krajín, my sme sa posunuli na úroveň krajín, ktorí sú za Kaukazom, my sme sa posunuli na úroveň krajín, kde naozaj nefungujú elementárne etické normy. Viete, táto krajina je naozaj absurdista a ja musím povedať, ja som konzervatívec, som kresťan katolík a verím základné hodnoty. Elementárne hodnoty. Medzi tieto hodnoty patrí nekradnúť. Nekradnúť. Ako takúto základnú hodnotu nemôžu spĺňať ľudia, ktorí sa tvária, že nás reprezentujú? Ako takúto základnú hodnotu nemôžu spĺňať ľudia, ktorí sa tvária, že naozaj chcú túto krajinu posúvať niekde ďalej? Hovorí sa tu o tom, že to bolo narábané z DPH. Naozaj DPH nepadlo niekde z neba, ono sa neobjavilo, sú to peniaze na všetkých, keď si živnostník, keď si čašník,
Keď si poctivý podnikateľ, poctivý občan, sú to tvoje peniaze, za ktoré si Baštena kúpi Bugatti Veyron. Ale ja nebránim tým chlapcom, veď nech si ho kúpia. Nech si kúpia tie auta, nech sa na nich vozia, ale nech si na to auto zarobí týmito rukami. Týmito rukami. Na týchto rukách sú mozole, ktoré si niečo odpracovali. Viete, čo je na rukách týchto pánov? Smrdia zlodejnou tie ruky, presne tak. Sú hnusné, špinavé, pretože smrdia zlodejnou. A ja si myslím, že takto by sme to naozaj nemali nechať, lebo v slušnej krajine takéto problémy riešia a v slušnej krajine sa na to neprizeráme. Naozaj táto krajina cestuje v času a naozaj táto krajina je absurdista. Viete, títo ľudia sú ako rakovina. Oni požierajú systém znútra. A viete, čo robí rakovina? Rakovina berie všetko so sebou. Berie aj to dobré so sebou. Berie nás so sebou. Ľahko sa povie, že policajti sú zlí. Ale nie. Policajtov, slušných policajtov, všetkých slušných policajtov berie pán Kaliňák so sebou. Berie všetky so sebou a ťahaj všetky dole. Ja osobne poznám mnoho slušných, výborných policajtov, ktorí naozaj chcú pomáhať a chrániť. Najazujú chcú pomáhať a chrániť, ale čo oni majú robiť, keď ich vlastný šéf pomáha chrániť iba svojim? Však je to smutné a táto krajina absurdista a bude dovtedy, kým Kaliňák neodíde. A Kaliňák musí odísť, lebo keď Kaliňák neodíde, tak sme hanbou tejto Európy. Za pár dní sa nám tu páni postavia, naozaj v oblekoch krásnych vedľa seba budú sa fotiť a budú hovoriť, my predsedáme Rady Európskej únie. Akú hanbu robia našej krajine. Toto nie je výsada. Slovensko nebude mať výsadu, že bude reprezentovať seba v rámci Európskej únie, že bude ukazovať, pozrite, aký my sme slušný, hrdý a krásny národ. Ale oni tým povedia, že my sme absurdistán, lebo my okrádame vlastných ľudí. My sa nehanbíme im to povedať, lebo Kaliňákom príde a povie, že to je doba kešu. To je doba kešu. Viete, čo bude doba kešu? Keď si bude hrísť o svoje kešu v Leopoldove. A ja mu to kešu tam v prvom mesiacu, ja mu ho tam pošlem. Toto je doba kešu. My sa vraciame v čase, táto krajina sa vracia naspäť do doby kešu. Viete, lebo my budeme predsedať Rade Európskej únie, tak my by sme mali dať návrh, že euro ako mena končí a bude sa platiť cashu, lebo naši páni majú rádi, keď je to cash, keď sa to platí cash. Bolo tu povedané, kto im to uverí, že 12 miliónov bolo vyplatený v cashi. To je strašné, to je také absurdné, že táto krajina je naozaj absurdistán a my nemáme voči týmto pánom žiadny rešpekt. Ako môžeme aj týmto pánom nejaký zásadný rešpekt? Nemajú pre nás absolútne žiadnu hodnotu, pretože nás nereprezentujú. Pán Kaliňák nereprezentuje slušných policajtov, nereprezentuje to, že nás má naozaj pomáhať a chrániť. Pán Kaliňák reprezentuje samého seba. Kde je teraz? Dáva si preskok Bonaparte? Alebo si hryská kešu v nejakej luxusnej reštaurácii? Naozaj, toto je doba kešu a toto sa musí skončiť na Slovensku. Viete, ja som konzervatívec a verím naozaj zásadné a také ľudské hodnoty, naozaj ľudské hodnoty, elementárne slušné hodnoty a to sú naozaj jedna z nich, je to, aby sme nekradli. Ak sa tu bude v tejto krajine kradnúť, tak sa vraciame naspäť 20 rokov, cestujeme naspäť v čase, znova to pripomeniem, táto krajina bude absurdistán. Nenechajme to tak, musí Kaliňák odstúpiť, ak ho neodvolajú, tak jediné, čo je nejak priateľné pre občanov, sú predčasné voľby, úradnícka vláda, nemôžu nám vládnuť a zvedeli. Ďakujem pekne. Ste tu dnes videli, myslím si, že veľa alebo viac zaujímavých ľudí. Ľudí, ktorých ste možno predtým nevideli, ale počuli ste zaujímavé myšlienky, zaujímavé slova.